Andrej, vitaj na svojej záhrade. Po roku sa tu vidíme opäť. Poďte, čo budete tu dnes robiť? Dobrá otázka. Prišli sme pomáhať. Je mám to zlomenú kľúčnú kosť. To je téma dnešného dielu. A preto chalani všetko, čo je ťažké, budú dnes zdvíhať a prenášať. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.